sobotu uprostred oktobra sa na Slabinskom hrade rozlúči so sezónou. V rámci programu bola pripravená zaujímavá prednáška z histórie zrúcaniny a nechýbala aj komentovaná prehliadka hradu. Sklabinský hrad patrí k pomerne rozsiahlým zrúcaninám na Slovensku. Priblížiť návštevníkom minulosť tejto významnej historickej pamiatky z 13. storočia sa podarilo aj prostredníctvom podujatia s názvom Ukončenie turistickej sezóny. Na dnešný deň sme si pripravili premiéru voziarne, ktorá teda bude slúžiť pôvodnému účelu. To znamená, že tak ako v tom 17. storočí postavili časť tejto budovy na garážovanie kočov, vozov, saní, tak takisto to ideme využívať aj my. S tým, že už máme v týchto novo opravených priestoroch znovu teda umiestnené vozy, jeden koč a aj sane. Voziareň bude postupom času doplnená aj ďalšími exponátmi. Jej výstavba trvala 6 rokov. Predstavili sme z historického hľadiska túto druhú etapu budovy, pretože prvá už teda je nejaký ten rôčik opravená a funguje v nej múzeum o histórii hradu, aj teda, dá sa povedať, dolného Turca z časti. Počas soboty bola vo voziarni odprezentovaná prednáška pri príležitosti 530. výročia narodenia Františka I. Révaja. Kolega ešte hovoril o živote Františka I. Révaja, ktorý teda bol prvý z tých, ktorý prišiel vlastne do Turca a si nadobudol teda nejakou formou donácie polovicu hradu a druhú polovicu odkúpil od ďalších majiteľov a o jeho živote a o živote na panstve. To znamená, ako jedli, ako bývali, aký bol súpis majetku v nejakých rokoch, ako fungovalo hospodárstvo. Historik nám prezradil aj niektoré ďalšie čriepky z histórie hradu. Je to tak na škodu veci, že to ústredné stredoveké jadro gotického hradu je pomerne v zlom stave, že nie je veľmi viditeľné, ale je predpoklad stále, že sú tam zosypané ešte súterénne priestory. Tam je najkrajším objektom pozostatok gotickej hradnej kaplnky z 15. storočia, kde vidieť ešte náznaky gotických lomených okien a nábehy gotických rebrových klenieb. Na hrade sa nachádzajú aj ďalšie časti stavieb ako renesančný palác, väznica či hradný kaštieľ z roku 1612. Druhá svetová vojna sa stala pre hrad osudnou. V roku 1944 bol vypálený. A žiaľ teda od tých rokov je hradný kaštieľ v ruinách, pričom nenávratne boli zničené interiéry a zničila sa tam aj časť dobových zbierok, ktoré tam ešte boli po Révajovcoch a Hubajce Briánovcoch. Dávna minulosť jedného z najväčších hradov na Slovensku bola prezentovaná aj prostredníctvom komentovanej prehliadky. Lebo tú časť areálu, ktorú sme prešli, čiže od drevenej brány, ten priestor, ktorý sme prechádzali popri obidvoch lipách, to bolo tretie nádvorie, ktoré je najmladšie, bolo vybudované v 17. storočí. Míňali sme budovu kaštieľa, cez ktorú budeme prechádzať, keď sa budeme vracať naspäť. A popri nás tento kus kamennej steny, taký ohlodaný, to je parkanové opevnenie, čiže hore na ňom boli kedysi kanóny. Kanóny boli tam ale v tom období, keď neexistovali tie dolné budovy, lebo bol problém, že by si mohli rozstrieľať vlastné stavby. Súčasťou podujatia bola aj otvorená expozícia Hradného múzea, boli pripravené informačné panely s dobovými fotografiami či ukážkami diel vyrobených z kozieho mlieka. A k dobrej nálade nechýbala dobrá muzika.